Patrik Thoresen, podporovaný v prvom útoku aj Macom Cukarelom či Patrikom Thoresenom, ktorý sa dnes radí do prvej formácie. Začal sa zápas o všetko pre Norov, zápas, v ktorom Veľká Británia krok dal. Berg Olsen, Svengebraten a ešte krok dal a gól! Norsko! Čo vytvára hneď tlak pre Britov, že musia zápas trošku možno ešte, majú veľa času, ale musia sa tlačiť do ofenzívy a to páliť z náročných streleckých pozícií a že z toho by chceli ťažiť. Zatiaľ ale darujú príležitosti Norsku a to sa potvrdzuje aj teraz Patrik Thoresen 2-0. V prvej tretiny Briti prakticky darujú puk pravidelne okolo svojej brány norským hráčom a Thoresen to okamžite potvrdzuje. Vroncek Nygaard do horných poschodí brány, toto vôbec nebol jednoduchý zákrok pre Vislá, ešte náročnejším. Neprú zastavil Bakke Olsen a potom už dnes... Vroncek Nygaard podržal puk pre Norov. Zuccarello. Thoresen kombinuje Brancek a Nygaarda 4-0. Zaujímavé, alebo nech sa možno nohy rozstrieľajú, nech sa ešte máme z čoho tešiť, aby sme v druhej polovici tohto stretnutia mali dosť. Daud. A výborná kombinácia vedie ku gólu Perlini. Richardson nahrával Ruopovi. A backendové zakončenie pre Ocena Nygaarda, gól! Brankár by sa si už na neho počkal, ale pekná individuálna akcia. Tu je ešte jedna šanca, je to gól! Prišla o generálneho partnera pred začiatkom tejto sezóny a hľadali sa peniaze až v Národnom ropnom fonde na podporu ligovej súťaže. Nori sa snažili získať možnosť organizácie.